Vítam medzi nami pani učiteľku Stachurovú, ktorá dnes zastupuje náš školský časopis Vitu a aj dobrovoľníctvo našich žiakov vo fakultnej nemocnici v Prešove. Pani učiteľka, skúste nám na úvod predstaviť náš školský časopis a aj dobrovoľníctvo. Takže ja by som najskôr chcela pozdraviť všetkých tých, ktorí budú toto video pozerať, sledovať. Teraz práve v rukách teda držím najnovšie číslo nášho školského časopisu. Vidíte, že je to aktuálne číslo, pretože ten úvodný obrázok tomu naznačuje. Čo mňa vlastne na tomto časopise baví, a verím, že aj všetkých, ktorí ho teda spolu so mnou robia, je to, že sa prostredníctvom práve tohto môžeme podeliť o nejaké tie svoje svedectvá, zážitky, dojmy, skúsenosti, ktoré zažívame. Žiaci majú možnosť práve tie svoje životné príbehy takto zdieľať so všetkými ostatnými. Baví ma na tom aj ten pocit, že ak žiaci odídu jedného dňa, každý zo žiakov 1, 2, 3 roky a odíde, tak to svedectvo, ktoré zažili napríklad aj v nemocnici, tu ostane aj pre tých, ktorí prídu po nich. A možno ešte do tretice by som povedala, že ma baví na tomto, že môžeme sa stretávať s rôznymi zaujímavými, inšpiratívnymi ľuďmi a práve tie stretnutia s nimi môžeme tu vložiť. Takže verím, že sme trošku namotivovali tých, ktorí ešte nečítali, aby si to niekedy prelistovali. Takže asi toľko k tejto otázke. A ako by ste nám popísali to dobrovoľníctvo, ktoré k tomu, ku ktorému žiakov vediete? No, my niekedy tak so žiakmi debatujeme o tom, že práca s chorými je krásna, náročná, to všetci vieme, to si opakovane vravíme. Ale niekedy máme aj také rozhovory o tom, že jedna z najkrajších častí tejto práce je to, keď prinesiete chorému niečo zo seba aj vo svojom voľnom čase. A všetci tí žiaci, ktorí sa rozhodli, že idú to skúsiť, tak nám opakovane potvrdzujú, že naozaj je to pravda. A prakticky takmer každý z nich hovorí, že chce to opakovať aj v budúcnosti. Tá radosť, ktorú zažijú práve vo voľnom čase s pacientmi, prinesú im trošku dobrého slova, nejaký malý darček, pohľadenie, povzbudenie. Teraz situácia s koronavírusom nám to trošku tak sťažila, ale veríme, že čo najskôr žiaci sa budú môcť aj vo voľnom čase k pacientom do nemocnice vrátiť. Vnímate dobrovoľníctvo ako významnú súčasť nášho študentského života? Áno, a hlavne ozaj pre tých žiakov, ktorí to chcú, ktorí objavili v tom ten obrovský potenciál. Ja ich v tom teda budem veľmi rada povzbudzovať, lebo je to niečo naozaj krásne. Tu na pár metrov za sebou máme jednu z najväčších nemocníc Slovenska, takže tých možností je stále viac a viac, ak by sa chceli potom aj ďalší žiaci k tomuto týmu našej strednej zdravotníckej školy pridať. Možností je stále dosť. Čo vás najviac napĺňa v pomáhaní ľuďom, či už v tom vašom profesionálnom živote, alebo na klinickej praxi do študentov? No mňa práve veľmi napĺňa ten pocit, že môžem byť ja sama svedkom tých situácií s našimi pacientmi, keď ja sama priamo môžem vidieť nielen u našich žiakov ten pocit, aký sú šťastní, keď pacientom prinesú trošku radosti, ale že môžem vidieť ten pocit aj v tých pohľadoch, v tom vnímaní tých našich pacientov, keď im spolu pozeráme do očí. Ťažko to opísať takto tu slovami, to proste treba v nemocnici zažiť. Takže mňa osobne toto veľmi napĺňa, aj ten kontakt s tými chorými. A sú podľa vás naši študenti dobrými zdravotníkmi? Myslím, že áno. Mnohých z nich už sú teraz dobrými budúcimi zdravotníkmi, mnohí z nich sa postupne nimi stávajú a verím, že mnohí ďalší sa aj stanú. A možno by som sa podelila s jednou takou malou skúsenosťou, že všimla som si práve u tých žiakov, ktorí zažili nejaké utrpenie v svojom vlastnom živote, či už sami ležali v nemocnici, mali takú skúsenosť svojej rodine, niekto doma bol vážne chorý. Práve tí berú to svoje štúdium ako také veľmi dôležité pre tej profesnej ceste, na ktorú sa dali a sú radi, že tu sú. Takže práve v týchto žiakoch vidím takú obrovskú nádej pre naše budúce zdravotníctvo. A posledná moja otázka. Čo by ste odporučili žiakom, ktorí budú našimi budúcimi spolužiakmi a ktorí sa rozhodli študovať na tejto škole, čiže sa rozhodli pomáhať im? No, ja by som ich chcela povzbudiť, aby sa nevzdali, aby vytrvali, aj keď ich niekto bude odrádzať, lebo určite sa stretnú aj s ľuďmi, ktorí ich budú odrádzať, pretože to povolanie je nielen krásne, ale je aj veľmi ťažké a budú častokrát počuť, že je ťažké, čo je pravda. Takže aby vytrvali a všetkým terajším aj budúcim žiakom, že by som teda chcela odkázať, že všetci sme im tu k dispozícii a budeme ich veľmi radi touto cestou k profesii zdravotníka sprevádzať. A možno, že sa niekedy stretneme spolu ako kolegovia ešte niekde aj ozaj v profesii, takže ja sa na to veľmi teším a všetkým želám, aby boli naozaj šťastní v tomto povolaní. Odo mňa je to všetko. Ja vám ďakujem za váš čas aj za spoločný rozhovor. Ďakujem aj ja.